Ak nemáte skúsenosti s tepovaním tepovačom, extraktorom, toto sú 3 základné veci, ktoré si treba uvedomiť skôr, ako začnete. Za prvé, plochy, ktoré sa chystáte tepovať, napríklad koberce, sedačku a podobne, treba najskôr povysávať. Väčšina tepovačov nemá pri takomto používaní založené filtre proti prachu a môžete poškodiť motor. Za druhé, nepoužívajte bežné čistiace prostriedky, ktoré používate na umývanie riadu alebo podlahy. Zvyčajne sú penivé. Vírením vzduchu pri vysávaní špinavej vody by sa v zbernej nádobe tvorilo veľké množstvo peny a bránilo by to v práci. Používajte prostriedky nepenivé určené pre strojové čistenie a rozrieďte ich podľa návodu. Po tretie, preverte si farebnú stálosť tkaniny, ktorú chcete čistiť. Naneste na miesto, kde to nebude vidno bledou handričkou, malé množstvo prostriedku, ktorý sa chystáte použiť. Chvíľu počkajte a vyskúšajte, či farba nepúšťa a či nedôjde k žiadnej zmene povrchu. Napíšte do komentára, či si zvyknete tepovať sami alebo si objednávate službu. Like nás poteší a stačí klepnúť na plus, aby ste získali aj ďalšie tipy.